Nedávne udalosti na Kamčatke ukázali, že systém planéty sa posunul na nasledujúcu úroveň a civilizácia sa ocitla na križovatke, kde sú dve cesty. Prvou je cesta popierania a zbabelosti. Cesta tých, ktorí sa tvária, že sa nič nedeje. Len aby neprišli o stoličku, biznis alebo ilúziu stability. Toto je cesta rozpadu miest, zániku štátov a globálnej civilizácie. Po tejto ceste nás už 10 ročia vedú skorumpovaní odborníci, vreckoví znalci a politickí klauni. Druhá cesta je cesta rozumu a odvahy. Cesta tých, ktorí sa neboja pravdy a sú pripravení konať. Je to cesta tých, ktorí pochopili, že už nemôžeme čakať. Katastrofy nám búchajú na okná a autority diskutujú o programoch, rozpočtoch a ratingoch. Veda už všetko dokázala. Všetko je tu stanovené. Pozerajte, vnikajte do podstaty, vyberajte si, kam sa uberať ďalej. Vaša voľba je teraz otázkou prežitia.